Mám osobné skúsenosti také, že keď aj sa zamestnám, tak len formou dohody. Hej? A cigáň s prepáčením Róm musí ukázať až trojnásobok toho, že v skutočnosti si tú robotu zaslúži a dajú mu takú robotu podradnú. Hej? Že napríklad to, čo biela neuprace, tak urobí to Rómka alebo urobí to Róm. Každý si myslí takéto veci o cigáňoch, že sú leniví, že nechcú pracovať, alebo takéto, ale to nie je pravda. Ja sama teraz hľadám si, aj keď mám 2 deti malé, ale hľadám si, ale zatiaľ márne. No, tak ja som živý príklad, že pracujem a poznám kolegov v práci, tie sú Rómovia a sú šikovní veľmi a pracujú. Nie je to pravda. Pretože mám aj kamarátov mnoho a hľadali si prácu, respektíve aj ja som bol ten, ale vždy mi slibovali, že mi dajú miesto a keď som prišiel, tak už nechceme, bez toho, aby som otvoril ústa, bez toho, aby si ma vypočuli. Bez toho, aby počuli, či vôbec som naozaj ako Romák, že ten dialekt taký rómsky alebo niečo, jednoducho ma odsudzili podľa farby. V mojom okolí poznám strašne veľa Rómov, ktorí chcú pracovať, ktorí sú zamestnaní a aj mnohí teda pracujú a keby mohli, tak by robili aj 2 zamestnania naraz. Tak tento mýtus sa ma niekedy dotýkal. Bolo to tak smerované, že nechcem pracovať, no tá možnosť, ktorú som mal po ukončení služobného pomeru v štátnom rezorte, bola veľmi oklieštená. A pre mňa ako samostatného Róma možno tá nie je tak úplne výrazná, ale bol to problém s tým, že bol tam už ten predsud, že som bol štátnym zamestnancom a civilný sektor sa mi zatváral. Takže nie je to o tom, že Rómovia nechcú pracovať, je to presne o tých možnostiach ako o vzdelávaní, tak aj v práci, kde ľudia buď ten priestor majú na realizáciu, alebo nemajú. A jasné, že so vzdelaním ide ruka ruke práca. Takže keď to vzdelanie nemám, tak nemôžem čakať, že ten Róm bude pracovať na poste manažéra firmy, kde aj nebude dotlačený. Však vidno príklad Slovnaft, kde najvyššie posty sú obsadzované maďarskými občanmi a tie nižšie posty kategorizované sú slovenskými občanmi, kde slovenský občan sa už nedostane na ten najvyšší post v nafte napríklad. Bola som vydatá za Róma. Som šťastne rozvedená už 16 rokov. A má vyštudované 6-ročné konzervatórium. Učil ako učiteľ a je to vlastne Róm. A mám skúsenosti, že napríklad je biely a povie, že si nemôže nájsť robotu pol roka, 2 roky, 3 roky. Sedí na 60 eurách doma, na ktorých si kúpi čučo. Sú to dokázateľné veci. Len to nechcú vidieť. Páni to nechcú vidieť. Páni poukazujú len tie zlé veci na Rómov, ale tie dobré sú skryté.